No a tak samozrejme chalan odišiel na záchod, nechal to nezamknuté, hej. Tak sme sa pozreli a práve zistili sme, že tam má heslá v browseri. A mal tam heslo, ja to teraz môžem povedať, lebo už si ho zmenil všade, ale mal tam nejaké heslo, že potraviny 4, 5, 6, hej. No, tak sme ho vytlačili takými veľkými písmenami konskými a dali sme mu to na dvere. Keď sa vracal z toho záchoda, už mu to tam vysel na A4, potraviny 4, 5, 6. Asi má radosť z vás, hej? Mal z nás radosť, ale vieš, no, tak sa učíš, to asi chýba. Vidíte, čo sa môže stať? Nie každému však ide iba o humor. Hackerovi stačí jeden príkaz a budete sa s ním deliť o svoje údaje, aj napríklad s číslom kreditky či heslami. Vždy si preto pri odchode zamykajte počítač. Ak máte radi podcasty a chcete sa dozvedieť, ako sa chráni na internete, odporúčam podcast Cyberbard Talks na YouTube a Facebooku. Je to rozhovor dvoch špičkových odborníkov na kyberbezpečnosť s dlhoročnými skúsenosťami. Nemusíte sa báť technického slovníka, všetko vysvetlia a uvedú vás do deja. Podcasty sú pravidelné a netrvajú ani hodinu. Miesto toho, aby ste si zdĺhavo informácie hľadali sami, pustíte si podcast a dozviete sa všetky novinky aj s vysvetlením a radami, ako sa chrániť.